Ruské. Farský kostol svätého Petra, kde ťa pozývame stráviť noc milostí spolu s nami. Nechaj sa povzbudiť svedectvom, ako pobožnosť pražskému jezuliatku pomohla prinavrátiť nádej do života. Ježiš ťa pozýva: poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Pozýva ťa stráviť s ním čas ako s priateľom, ktorý za teba dal život. Buď s ním, synu Jezu, v tichu pred Pánom, alebo piesňou ako kráľ Dávid, ktorou oslavíme Božiu prítomnosť. Poď sa modliť s nami, zhováraj sa tak s Ježišom, alebo modlitbu s nami zaspievaj, veď ako svätý Augustín hovorí, ten, kto spieva, dvakrát sa modlí. Príď a spolu s nami odprosuj Pána, odčiňuj urážky, zriekni sa zlého, zvelebuj Boha a On ťa oslobodí. V spoločnej modlitbe sa pridaj k rozjímaniu nad utrpením nášho Pána Ježiša Krista v korunke Božieho milosrdenstva a modlitbe posvätného ruženca. Príď a využij možnosti a prisľúbenia z ochoty a odhodlania sa zasvetiť svätému Michalovi Archanielovi, ktoré sú spolu so škapuliarom výzbrojou putujúcej cirkvi pre dnešné časy. Pridaj sa k nám, ctiteľ svätej tváre. Príď a navzájom sa povzbudíme vo viere pobožnosťou k svätej tvári. Príď načerpať živú vodu priamo z prameňa počas svätej hodinky. Záver dňa oslavíme spoločne svätou omšou ako údy jedného mystického tela Pána Ježiša a stretneme sa takto pri slávení jeho obety za nás. Kňazské požehnanie, pomazanie exorcizovaným olejom a obsiahnuté milosti budú tvojim štítom na ceste domov. Tešíme sa na vás. Majte požehnaný čas. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej matky. Potrebujem toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti.